Tak ja vás zdravím, toto je nové video. V dnešnom týždni si budeme pokračovať na X5, ktorú musíme dokončiť to sanie, šavenie a tak ďalej a tak ďalej. Ďalej si pozrieme, máme tu jednu A7 na nejaký servis, má nejaké problémy, takže o tom si porozprávame dačo viac a vy nezabudnite dať like a odber. Tak ideme na to. Tak X5 pokračujeme. Ja už som si dal dolu sanie. Budeme meniť žhaviče. Dáme si dolu streky, veko, aby sme sa mohli dostať vlastne ku tým zvodom čo najlepšie. Takže vyzerá to nejako takto. Je to úplne zatečené. Tečie to vlastne z toho sania, z tých klapiek. Klapky vyrive sú tu na. Neviem, či to je vidno, ale úplne, že to má vôľu, tamto netesní vôbec, takže to celé to nám to preteká a motor je potom takto celý. Takže my si vymeníme všetky tesnenia, dáme tu nové zaslepky. Nebudeme tu dávať vlastne tie klapky, to dáme preč. Komplet sa to vyčistí a budeme to skladať ďalej. Tak klapky mám vonku, vyzerá to takto. Tu je tá vlastne tesniaca gumička, ktorá je úplne tvrdá, čiže cez to nám to vlastne tlačí ten olej zo sania. Tie tesnenia majú takú hrúbku, že sú úplne zárovno, takže dáme si nové. Teraz si to všetko musím vyčistiť, pomôžem si týmto. Takže ja to tam hodím a nech sa nám to umýje. Tu si potrebujem ešte jednu gumičku vybrať a idem vyberať streky. Tak ja som si to trošku už očistil, dal som si palivovú lištu dole, aby sme sa mohli vlastne dostať na tú riadiacu jednotku, ktorá je tu dolu. Idem povoliť ešte tieto prepady, vyberieme vstreky. Ja som vám chcel ukázať takýto filter. Brutálny. Vyberiem prepad. Streky tu už niekto značil pred nami, takže vyzerá to, že to bolo niekedy vonku, ale to veko podľa mňa nie. Takže uvidíme, v akom stave je to tesnenie na veku. Takto si dám tu bokom. Streky, keď budeme mať vonku, tak už si ich vyčistíme ultrazvukom a vlastne tie sedla tých strekov si zafrezujeme, nové podložky, aby to bolo fajn. Veko mám dolu, vyzerá to takto. Motor je taký celkom špinavý, by som povedal, znútra. Má to už nejaký, myslím, že kilometr. A ja som si medzi tým aj vymenil
žhaviče. Idem si vymeniť ešte vlastne tú riadiacu jednotku, ktorá je tu na dole pod tým celým. Takže tak, z vody vyzerajú takto. Sú tu nejaké praskliny, ako môžete vidieť. Takže tiesnenie vlastne tiež si vymeníme, lebo tiež už je to podfúknuté. No a tu je turbo. Neviem, či to je vidno, ale sú tie lopatky také, no. Takže ono, myslím, že to by to celkom znieslo aj nové turbo. Uvidíme, ako sa nám bude s tým dariť, lebo máme tiež obmedzený čas na toto. A no, uvidíme. Môžeme pozrieť ešte aj na to veko. Veko vyzerá nejako takto. Toto sú časti tiesnenia. Je to takéto tvrdé, je to jak plast. Normálne to celé to tu práska. Je to také chrumkavé. No. Takže po tých rokoch by to fakt znieslo. Tuto je vidno, jak to je celé ofúknuté od tých vodov. Takže ja si idem teraz vlastne dať to tiesnenie dole. Úplne celé to zase vyčistiť, umyť. Máme si tu nové tiesnenie. Uvidíme, čo s tým turbom ešte budeme riešiť. No, takže tak. Streky sú v celkom dobrom stave. Vyzerá to, že ich tu niekto menil. Alebo čistil, repasoval, neviem. Vyzerajú byť celkom fajn. My si ich vyčistíme komplet ultrazvukom. Tieto špičky hlavne. Nech to není takéto zakarbonované. No a budeme pokračovať s tým ďalej. Je taká dosť veľká vlna vlastne kritiky na tie auta s tým, že vlastne tečú tie motory a ja neviem čo všetko. Lenže na 22-ročné auto si myslím, že to nie je až tak zle. Aj keby tu niekto občas raz za čas nejaký vymenil aj treba stiesnenie za 25 korún. A neviem, pretiesniť to sane, hej, však to nie sú až nejaké horibilné sumy za to. Takže tak, no. Tuto vyzerá fakt, že až nejak sa s tým nikto nemaznal, takže je to... Ja si to ešte musím celé potom po doskladaní vyčistiť kvôli tomu, že som tu odpojil aj ten rail. Stiekla tu aj nejaká nafta na to, takže celé to stade to vyčistiť dole. Dole už mám nejaké handry. A je to takéto. Takáto mláka obrovská. Takže no. Ideme. Tak, idem ja si objednať ešte nejaké veci kolo toho turba, hlavne na to pretiesnenie toho vývodu tlakového, ktoré ste videli, že je plná kopa, tam je toho blata s tým olejom, takže určite to tam má aj nejaké úniky, takže objednáme si tieto veci. Turbo asi zatiaľ nebudeme meniť, pretože ho asi do 2 dní nebudeme mať a dosť nás to tlačí aj časovo, takže uvidíme, možno na budúce to turbo, takže zatiaľ tak. Takto vyzerá tiesnenie z toho veka. Je to na milión kúskov. Úplne. To tvrdé. Láme. Tak z vody už sú vymenené. Zaliatinové. Takéto parádne sú. Táto trubka je už vyčistená. Tú gumičku sme dali novú, lebo tu bolo celé také zatečené, ako ste videli, takže ja už mám prichystané aj umyté a aj z vody aj sanie, takže už mám tam nové tiesnenia, zaslepky. Budeme sa na to pozrieť. To je umyté, separátor som vymenil takisto.
Si to všetko prichystal. A to aj nové tiesnenie už. Zaslepky nové, vyčistené, ako to šlo, tak proste tak si to vyčistilo. A streky. Pekne, ja som si ich umyl v ultrazvuku. Nech sú takto pekné. Zafrezujeme si ešte sedla a nové podložky. Môžeme to skladať. Tu sú tie zvody. Tu je to vidno, jak to je presknuté. Tu má malinké prasklinky aj tu na z vrchu. Takže čaká to určite každého majiteľa BMW, kto má takéto plechové vody, tak určite sú prasknuté už. No, tak ja idem na to. Ako mám nahodené sú aj vstreky a nový filter. Tú riadiacu jednotku žhavenia som si vymenil tiež, takže už len poskladať vlastne tieto časti. Tu si poskladáme vlastne ten kabinový celý filter. Nádobku na ostrekovače, zo spodu si to ešte trochu umyjeme, lebo je to postekané vlastne, ako sa to čistilo, takže ja si myslím, že máme hotové. Tak máme hotovo, je to už doskladané celé. Mám tu už aj nádržku, kabinový filter, je to plastiky. Chýba nám už len táto gumička, pretože sa mi ju nejako podarilo prederaviť. Taká díra je veľká. A na ten senzor, je to vlastne na senzor Xanio, na snímač tlaku v sacom potreby, takže idem si ho objednať a vidíme sa zajtra. Tak čau. Tak X5 je hotová, už jazdí, ale vráti sa ešte k nám znova a budeme si robiť zadnú nápravu, silent bloky kvôli tomu, že nie veľmi to dopadlo ako podľa našich predstav tá geometria, takže tie silent bloky bude treba robiť. Takže sa uvidíme znova, vy sa budete mať na čo pozerať, takže teraz ja som si prichystal nejaké veci na veľkú zajtrajšiu akciu. Akcia Octavia to bude. Pýtate sa možno, prečo celé tieto ramena som kúpil takto, keď sa dá vymeniť aj tento čáp, prelisovať tento silent block, a toto sa dá kúpiť. No, naše autinko je v dosť takom žalostnom stave a keby sme si to kupovali a vlastne lisovali a tak ďalej, tak by to bolo oveľa drahšie ako celé toto. Takže tento tlmič ja už som si zmontoval, mám tam ešte jeden, ktorý si idem prichystať. Je to kvôli tomu, že aby som si to trošku urýchlil na zajtra, mám chvíľu čas, takže ja si to idem celé teraz zmontovať. Máme aj horné uloženia, ložisko, prispery, tlmič nový, pretože všetko na tom aute je, ako uvidíte sami, aj tie dorazy sú zlé, pružiny sú popraskané, tlmiče sú proste v takom stave, že je to lepšie si takto vyskladať celé. Takže vidíme sa. Takže autíčko máme na zdviaku. Vyzerá to nejako takto, no. Tu nada čo chyba. Takže asi vidíte, že v akom to je stave. Tak ideme na to, no. Ja to už to mám takto rozobraté. Tento vrch, aby sme sa dostali vlastne na tie tlmiče. Mám vymenený už aj olejový filter a ideme si vymeniť vlastne tento silent block. Takýto, v takomto stave. Takže si to vymeníme a potom si pozrieme auto aj zo spodu.
Tak myslím, že to celé nepotrebuje nejaký komentár. A ja to už mám takto rozobraté. Budeme potrebovať ešte aj klby. Majú dosť vôľu, takže musíme si na nich trošku počkať. Tlmič už mám založený. Spravím si tu ešte aj olej. Túto reakčnú už mám takisto vymenenú. Je taká smutná, no. Tak už nám došli aj klby, ideme si ich vymeniť. Mám nové. A budeme meniť aj brzdy, kvôli tomu, že tam už sú dosky v takom stave, že sa úplne takto od seba odlepujú, takže vymeníme si aj kotúče. Takže takto nejako vyzerajú staré dosky. Je to už také, že tu sa to v tom mieste normálne odlepilo už, takže čo vyzerajú takto znútra, paráda. Takže dali sme si už nové, ja už tú ľavú stranu mám poskladané, čiže kolb, brzdy, rameno. Budeme pokračovať na túto stranu, na tú pravú. Idem si tu poskladať ešte ten kolb, dáme si tu otoč a olej do motora, poskladáme to celé a zajtra môže ísť auto na geometriu. Takže ideme na to. Takže Octavia je dokončená. Ja si tu idem ešte upratať ten neporiadok, ktorý nám tu ostal. Octaviu si zavezieme zajtra na geometriu ráno a budeme robiť takisto ešte jedno auto na oleje a výmenu toho tu. Čiže je to štrek od Continentalu za 400 €. Takže do Octavie štrek a olej filtre. A taktiež nás čaká tiež jedno auto na brzdy. Takže makáme. Tak ja už som si na zdvihák dal takúto i30. Ako som hovoril, tie zadné brzdy. No, vyzerá to žalostne, je to takéto všelijaké hrdzavé, čiže táto ľavá strana nám celkom ešte aj funguje, ale no, posúďte sami, ako to vyzerá. Ručná nám tu brzdí, no, táto práva strana ručná nám nebrzdí. Tu nám to už šúcha kolnákov, takže sa nám tu kúsla táto doska z tej vonkajšej strany, takže budeme si musieť celé pekne vyčistiť komplet strmene, držaky a vlastne tie časti, kde vlastne tá doska chodí hore dole. Takže ideme si to rozobrať. Sú to také všelijaké tie skrutky, no snad nebudem vrtať. Takže poďme na to. Tak ja túto pravú stranu už mám rozobratú. Vyzerá to nejako takto. No, za mňa nie je to že veľmi opotrebované, ako čo sa týka toho obloženia, ale to ostatné, no, je to také, no. Takže asi si objednáme celé tie štíty. Dáme si dolu ložisko a preskladáme komplet túto časť a nové kotúče určite, pozrite sa, je to takto a tak som hovoril, že nám tu našúcha už vlastne to obloženie, tá kovová časť, takže sa nám to tam zaseklo. Toto vodítko nechce veľmi chodiť, takže budeme to musieť kompletne vyčistiť tie dosadacie plochy, odstrániť komplet hrdzu, namazať a ja si idem teraz objednať veci na to, aby sme to mali zajtra už tu. Nechcel som si objednávať veci, lebo som nevedel, v akom to je stave, čo tu všetko bude treba, takže
no vidíme, že asi všetko. No. Tak ja to mám už takto rozobraté. Vybral som si to celé aj vlastne s tým nábojom, s tým ložiskom. Tak toto celé vyzerá, toto si budeme celé meniť. Ja si toto ešte očistím, lebo to je vlastne, sa to tam nejako takto montuje na tieto body, takže idem si to vyčistiť, nastrikáme si to nejakou farbou, zase nech to takto nekoroduje a budeme pokračovať. Tak hotovú mám už aj túto stranu. Ja už som si to aj nastavil vlastne tú ručku na jednej na druhej strane. Nedával som si kvôli tomu tie platničky sem, aby mi to vlastne neskresľovalo to nastavenie tej ručnej. Takže dáme si dosky, prečistím strmenie a máme hotovo. Tak Hyundai už je hotový. Ja už som sa s ním bol previesť, je to všetko OK, v poriadku, takže odovzdáme to zákazníkovi. Ja si idem vymeniť tento vstrek na tejto Octavii. A tento nám vypisuje nejakú hodnotu v podstate odporovu, takže odišiel asi ten piezokryštál. Takže ideme si ho vymeniť a zapíšeme ten kód do riadiacej jednotky a naštartujeme si to, uvidíme, ako sa to správa. Tak vstrekovač mám vymenený. Na tom druhom som si vymenil takisto tú podložku vlastne pod strekom. Takže máme to nakodované. Takže strek nám maká. Ja si to idem zoštartovať. Pozrieme sa, že či máme nejaké kódy. Žiadne. Takže vyzerá to byť v poriadku. Na tom aute si budeme meniť ešte aj olej a filtre. Ja som si chcel najprv vymeniť ten vstrekovač kvôli tomu, že by sme vedeli, že či je všetko v poriadku a tak ďalej. Takže budeme pokračovať výmenou oleja, filtrov. Budeme sa s tým samozrejme previesť. A zajtra si možno ešte pozrieme na to Audi, ako som spomínal. Takže pozrieme, čo s tým Audi je. A uvidíme, no. Je to dosť veľa, takže nestívam vám natáčať všetko. Takže tak. Tak Octaviu už mám dvihnutú. Vymenil som filtre vzduchový, olejový, palivový. Idem si vypustiť ešte olej. Ale je tu jedna zaujímavá vec. Auto nám hlási chybu hladiny oleja. Takže si vymeníme aj ten snímač. Len keď som to odmontoval, ten kryt, tak som našiel takýto spečený konektor úplne. Aj tuto je vidno na tom, ak to normálne ohorelo. A neviem, čo sa tu mohlo stať. Ja už tu mám prichystaný aj takýto nový kus. No, nový, použitý, vlastne som si to cvakol z jednej kablovačky, takže idem to odstrihnúť aj tam, vlastne si to naspajkujeme na novo a snímať hladiny máme. Je to Hela.
No, keď si to stiahneme a uvidíme, čo sa bude diať, no. Octaviu máme dokončenú. Nesvieti nám žiadna chyba, takže za mňa super. Ideme odovzdať auto zákazníkovi a skúsime sa pozrieť na tú našu Audi. Ale ešte predtým, než sa pozrieme na Audi, budeme robiť na Passate B6 tú riadiacu jednotku ručnej brzdy, takže skúsime si to tam vymeniť, lebo je tam problém ten, že to auto nebrzdí a potrebujeme technickú, takže ideme na to. Takže nám to hlási chybu ručnej brzdy, napájanie vlastne na tie motory vôbec žiadne nie je, tak neviem, asi to je riadiaca jednotka snáď. Takže ja už tu mám prichystanú novú. Tá riadiaca jednotka sa nachádza presne v tomto mieste, takže celý tento panel si musím dať preč. Takže ja už tu mám tú riadiacu jednotku. Konečne nám došla. Trvalo to asi 10 dní. No, podľa tohoto čísla je ich dosť málo. Takže máme aj taký konektor. Takže ideme. Takže celé to musíme vybrať, aj ten panel na ovládanie tej klímy. Ten zadný ja už som si vybral. Takto to celé musíme rozobrať. To si vyberete spolujazdcovú sedačku a je to. Takže riadiacu jednotku máme, dostali sme sa k nej, ideme si skúsiť tú novú a uvidíme, čo sa stane vlastne. Takže Passat, pokračujeme s Passatom. Passat nám trošku nechce spolupracovať. Už nám tu svieti všetko asi. Takže skúšame. Nechce to zobrať nejaké kodovanie vôbec tej jednotky, takže neviem, prečo sa to deje. Idem si počítať nejaké mudré veci okolo toho, takže skúsim si to nejak doštudovať celé. Čo s tým bude ďalej? No uvidíme. Zatiaľ to idem študovať, takže vidíme sa. Takže ja už si dám do dielne našu Audi A7. Idem si dať Audi do dielne. Spravíme si diagnostiku a porozprávame si čo viac. Tak ja už som si spravil aj diagnostiku. Máme tu zo pár chýb. Nič extra vážne, ale problém tu je ten, že nám svieti nám voda, že je málo. No tej vody je málo, pretože je tá nádržka plná oleja.
A ten olej je čistý, takže predpokladám, že je z prevodovky. Takže budeme musieť asi si zhodiť baňu olejovú vlastne z tej prevodovky, vypustiť vlastne čo tam je a preplachnúť celý ten systém. Podľa mňa praskol ten výmeník, takže budeme preplachovať ako motor, tak aj prevodovku. Prevodovka sem tam škubne, takže uvidíme, čo sa s tým dá robiť. No. Takže ja si teraz idem objednať nejaké veci na to Audi, hlavne ten výmeník, tesnenia, nejaký filter na tú vlastne prevodovku. Budeme to preplachovať, dáme tam nový olej, uvidíme, čo z toho vypustíme, takže tak. No a ja sa s vami zatiaľ lúčim, lajkujte, sledujte naše videá. Zatiaľ čau.